Takže ja vám všetkým želám peknú sobotu. Aj pre mňa je veľmi výhodné, že sme Československá únia, pretože môžem hovoriť po slovensky. Ja keď som prišiel v roku 2003 do Čiech a sťahovali sme sa vlastne z Martina, kde som robil v redakcii nášho slovenského vydavateľstva, tak som dostal od vedenia únie, vtedy od brata Karla Novaka, tak som dostal príkaz, že nesmiem hovoriť po česky, že mám hovoriť po slovensky na teologickom seminári, kde som začínal ako preceptor, pretože tam bola skupina slovenských študentov, tak kvôli tomu, aby sme si všetci zachovali svoju identitu, áno, aby aj tá skupina slovenských študentov vedela, že sú súčasťou Československej únie, napriek tomu, že študujú v Čechách, tak vlastne mali mať takú určitú podporu v tom personáli, ktorý tam bol, zmiešanom československom, takže to bolo priamo ako na pokyn. Takže preto som aj ja rád, lebo keď som mal jeden taký rozhovor ešte za onoho času s predsedom Českého združenia, tak on pred konferenciou pred 2 rokmi sme sa tak trošku doberali, on mi hovorí: Miky, keď nebudeš zvolený za predsedu, tak ja ťa beriem do Českého združenia, ale podmienkou je, že sa musíš naučiť po česky. Že už keby si bol kazateľom v Českom združení, tak už by si nemohol hovoriť po slovensky. Tak ja neviem, ako to je na Morave, lebo konferencia je o 3 roky a keď skončím, tak potom kam pôjdem? Môžem na Morave po slovensky hovoriť? Dobre. Možno to, čo ste na začiatku spomenuli s tým jazykom, s tým, že sme v jednej únii, že sme tu Česi, Moraváci, Slezáci, Slováci, tak je do určitej miery pre mňa osobne takým obohatením akože tej cirkvi. Ja som tento rozmer cirkvi, keď som začínal ako kazateľ na Slovensku, nikdy takto nevnímal. A za tým sa skrýva, občas dostávam ako takú otázku, treba v sobotu po obede, aj keď na ňu nerád odpovedám, že ako vnímam rozdiely medzi jednotlivými štátmi, Českom a Slovenskom, ja neviem, v tej našej cirkvi, že akí sú Česi veriaci, akí sú Moraváci veriaci, alebo adventisti, akí sú Slováci. A ono sa to tak trošku dotýka tej našej adventistickej identity. Inými slovami, aká je identita člena cirkvi adventistu na Slovensku, v Čechách, na Morave, poprípade inde vo svete? Dosť často takú otázku dostávam. A ja sa naozaj priznávam, že keď som prišiel do Českej republiky na teologický seminár, začal som kázať trebárs niekde v okolí, v Prahe, tak najmä v tých počiatočných mesiacoch, rokoch som si uvedomoval určité rozdiely, že moja identita adventistu, ktorá je ovplyvnená v prostredí, v ktorom som vyrastal, kultúrou, v ktorej som žil, jazykom a spiritualitou, dajme tomu, je naozaj trošku iná, než v Čechách, než v tom meste a tak ďalej a tak ďalej. A ja by som práve dnes chcel o tom trošku hovoriť. A základom toho môjho dnešného zamyslenia na túto tému bude biblický text z Jánovho evanjelia z 1. kapitoly. Takže poprosím vás, aby ste si otvorili Jánovo evanjelium 1. kapitolu. A ja prečítam biblickú pasáž od 19. po 27. verš. Takže Jánovo evanjelium 1. kapitola, verše 19 až 27. Že ak máte Biblie, tak môžete text sledovať so mnou. Alebo mobily, mobilné aplikácie, tak sledujte so mnou. A toto je svedectvo Jánovo, keď Židia z Jeruzalema poslali k nemu kňazov a levítov, aby sa ho spýtali: Kto si ty? Vyznal a nezaprel a vyznal: Ja nie som Kristus. I spýtali sa ho: A čo teda, si Eliáš? Povedal: Nie som.
Či si prorok? Odpovedal nie. Povedali mu teda, tak kto si? Aby sme dali odpoveď tým, ktorí nás poslali. Čo hovoríš sám o sebe? A on povedal, ja som hlas volajúceho na púšti. Vyrovnávajte cestu Pánovi, ako povedal prorok Izaiáš. A poslovia boli z farizejov. Opýtali sa ho teda, a tak prečo krstíš, keď nie si Kristus, ani Eliáš, ani prorok? A Ján im povedal, ja krstím vodou, ale medzi vami stojí ten, ktorého vy neznáte. Ten, čo prichádza po mne, a ja nie som hoden rozviazať mu remienky na obuvi. A toto sa stalo v Betánii za Jordánom, kde Ján krstil. Viete, prečo som si spojil tú biblickú pasáž s hľadaním identity? Pretože sa tam 4-krát objavuje jedna otázka. Neviem, či ste si to všimli. Aká je to otázka? Kto si? Kto si ty? 4-krát sa v našom texte objavuje otázka po identite jedného muža. Po identite Jána Krstiteľa. Položil vám už niekto takú otázku, kladieme si ju takto ako bežne, že kto si? Väčšinou, keď sa s ľuďmi stretneme, a ja chodím pomerne často chodím ako do zahraničia, do Spojených štátov a tam veľmi často, viac ako u nás, ľudia, keď sa stretnú, tak sa pýtajú, odkiaľ si. Áno? Ale taká tá otázka, kto si vlastne, tu nekladieme len tak hoci komu na počkanie. Áno? Tá otázka je hĺbšia. My sa pýtame, odkiaľ si, alebo ako sa voláš. Áno? Ale otázka, kto si, cítime, že je hĺbšia. Že sa dotýka samotnej podstaty našej bytosti, že sa na ňu nedá odpovedať jednou vetou. A túto otázku 4-krát položia farizei, respektíve ľudia, ktorých farizei poslali za Jánom Krstiteľom, pretože Ján Krstiteľ predstavuje na tej náboženskej scéne vtedajšej doby taký zvláštny fenomén. On je oblečený inak, káže niečo, čo ľudia dovtedy nepočuli, hovorí o niekom veľmi tajomne, o niekom, kto má prísť, o Mesiášovi, hovorí o ňom v určitých symboloch, hovorí o ňom ako o baránkovi, hovorí, že mu pripravuje cestu a tá doba, hovorí sa tomu, tak akoby obrazne je tehotná tým očakávaním Mesiáša. Áno? A tak všetci tí náboženskí predstavitelia sú citliví na každé hnutie, každý hlas, ktorý by pripomínal, alebo ktorý by predpovedal, ktorý by ukazoval, že Mesiáš prichádza. To očakávanie izraelského národa je obrovské. Po tých 400 rokoch takého Božieho mlčania, alebo toho prorockého mlčania, toho odmlčania. Je najvyšší čas, aby sa niečo stalo. Židovský národ je v područí Rímanov a tak svoje nádeje upínajú k Pánu Bohu a čakajú na zasľúbeného proroka, na zasľúbeného Mesiáša. A objaví sa tu človek, ktorý, znovu hovorím, v určitých obrazoch, symboloch, akoby naznačoval toho Mesiáša, jeho príchod. A tak ľudia za ním vyšľú, tí predstavitelia národa za ním vyšľú delegáciu a pýtajú sa, kto si ty? 4-krát sa objavujú tie otázky vo verši 19, kto si ty, ako to teda je, verš 21, kto si teda, verš 22, za koho sa sám pokladáš. A v tom pôvodnom gréckom texte, tam je doslova takáto otázka. Ty, kto vlastne si? Doslova je to tak. Ty, kto vlastne si? Znovu sa vrátim k tomu, čo som hovoril na začiatku o identite. Keď
Keď som pred 30 rokmi začal chodiť do zboru, ja pochádzam z katolíckeho prostredia a určitým spôsobom som sa zoznámil s adventistami a oni ma pozvali do zboru. A sporadicky, spočiatku veľmi opatrne, sporadicky som do toho zboru chodil a raz mi dali v sobotu do rúk prednášky modlitebného týždňa. A v tých prednáškach modlitebného týždňa som sa dočítal o adventistoch zaujímavú vec. Neviem, či ju poznáte, alebo či to vidíte aj vy tak, alebo či ste o tom niekedy počuli, ale pre mňa to bolo veľmi zaujímavé a musím vám povedať, že do určitej miery to ovplyvnilo neskôr aj moje rozhodnutie stať sa adventistom. Totiž v tých modlitebných prednáškach bola zmienka o tom, že tak ako Ján Krstiteľ pripravoval svet vo svojej dobe na prvý príchod Ježiša Krista, tak adventisti sa stotožňujú vlastne s krstiteľským hnutím a vlastne stotožňujú sa s Jánom Krstiteľom, pretože oni majú pripraviť svet na druhý príchod Ježiša Krista. A sme pri otázke identity, o ktorej som na začiatku hovoril. To znamená, adventisti odvozujú svoju identitu od identity Jána Krstiteľa. A znovu zopakujem, mňa to vtedy zaujalo, tak ako Ján Krstiteľ pripravoval svet na prvý príchod Ježiša Krista, tak adventisti pripravujú, alebo majú za úlohu, majú poslanie pripraviť svet na druhý príchod Ježiša Krista. A tak z tohto dôvodu som ja vtedy, v tom čase, začal viac akoby sa zaoberať tou postavou Jána Krstiteľa, aby som odvodil z toho, kto je Ján Krstiteľ, to určité akoby paralely s tým, čo sú alebo kto sú vlastne adventisti 7. dňa. A preto sa s vami chcem aj dnes podeliť o tú odpoveď na otázku, preto som si vybral tento text, pretože oni sa tí ľudia pýtajú Jána, kto si. A mňa tá Jánova odpoveď na to, kto si, veľmi zaujíma, pretože ak je pravda to, že sme stotožnení s hnutím Jána Krstiteľa, odpoveď Jána na túto otázku bude pre mňa a pre moju identitu, preto, čo je pre mňa v živote dôležité, ako adventistu veľmi dôležité. Takže poďme sa na to pozrieť, ako Ján na túto otázku odpovedá. Tá prvá vec, ktorá nás zaujme okamžite na začiatku, je veľmi viditeľná, je spôsob, akým sa Ján vymedzí voči tomu, že by on mal byť Mesiáš. Že by on mal byť tým najdôležitejším. Že by sa naňho mala sústrediť vlastne pozornosť tých náboženských predstaviteľov alebo ľudí v jeho okolí. Ján povie hneď na začiatku nie. Ja nie som Mesiáš. Ja nie som Kristus. Ja nie som spasiteľ sveta. A tak otázky pokračujú a oni mu dávajú také nápovedy. Snažia sa mu pomôcť. A povedia, dobre, ak nie si Mesiáš, tak kto si? A spýtajú sa ho, si Eliáš? A on povie, nie som. Viete, prečo sa pýtajú na to, či je Eliáš? Prečo práve Eliáš? Na Eliáša sa pýtali preto, lebo v poslednej starozmluvnej knihe Malachiáš bolo napísané, alebo je napísané jedno nádherné zasľúbenie, ktoré znie takto. Hľa, posielam vám proroka Eliáša prv, ako príde deň Hospodinov. Ešte raz. Posielam vám, tam je zasľúbenie, posielam vám Eliáša prv, ako príde deň Hospodinov, proroka Eliáša. A niektorí vykladači tomu rozumeli tak, že Boh pošle proroka Eliáša, aby oznámil čas konca sveta spojený s príchodom Mesiáša. Takže dokonalé akoby napasovanie, áno? Ale Ján Krstiteľ, a to ma veľmi prekvapuje, odmietne aj tento titul. On povie, ja nie som Eliáš. Jánova odpoveď nás prekvapí, pretože Ježiš, a
a to je zvláštne, má iný názor na jeho Eliášovskú úlohu, pretože v Matúšovom evanjeliu v 11. kapitole v 14. verši, Matúš 11.14, tam sa sám Ježiš o Janovi Krstiteľovi vyjadril takýmto spôsobom. Ale ak chcete prijať, on je Eliáš, ktorý má prísť. Čiže Ježiš povie o Jánovi Krstiteľovi v Matúšovom evanjeliu, on je ten Eliáš, ktorý mal prísť. A tak si porovnajme dva výroky. Ten prvý hovorí sám Ján. Keď sa ho pýtajú, kto si Eliáš, Ján povie, nie som. Ale na inom mieste, v Matúšovom evanjeliu, Ježiš sám o ňom povie, že Eliáš je. Samotný Ján Krstiteľ sa necíti hodný, aby sa stotožnil s poslaním alebo s prorokom Eliášom. A to je veľmi zaujímavé. Prichádza ďalšia otázka. Ak nie si Mesiáš, ak nie si Eliáš, si prorok? A znovu pýtam sa vás, či viete, prečo sa pýtajú na proroka. Zdá sa, že je to narážka na zasľúbenie proroka, ktoré dáva Mojžiš v 5. Mojžišovej 18.15, pretože Mojžiš tu zasľubuje proroka, ktorý bude prevyšovať mnoho iných poslov a ktorý má byť rovný samotnému Mojžišovi. Takže oni sa ho pýtajú, si ty nový Mojžiš? Nový prorok? A Ján Krstiteľ povie, nie som. A nás to zase prekvapí, pretože sám Ježiš znovu v tom Matúšovom evanjeliu v 11. kapitole o ňom povedal, čo ste teda vyšli vidieť? Proroka? Áno, hovorím vám o mnoho viac ako proroka. Takže Ján o sebe povie, nie, ja nemám odvahu stotožniť samého seba s Mojžišom. A Ježiš povie, on je viac ako prorok. A tak mu položia poslednú otázku. Dobre, ak nie si Mesiáš, ak nie si Eliáš, ak nie si prorok, tak nám teda povedz, kto vlastne si. Za koho sa sám pokladáš? A Jánova odpoveď nás zase prekvapí. Pretože Ján sa odvolá na text písma. Ján nepovie, kto je, ale povie, alebo odvolá sa na text písma, na jeho autoritu a zacituje nám Izaiáša 40. kapitolu 3. verš. Som hlas volajúceho na púšti. A tak prichádzame vlastne k určitému zhrnutiu. Totiž Ján dáva najavo, že nejde o osobu volajúceho, že ten vôbec nie je dôležitý. A znovu robte si, prosím vás, určitú paralelu s tým, čo som na začiatku hovoril, medzi tým krstiteľským hnutím a medzi tým tou našou identitou, alebo tým, čo my by sme mali, alebo nemali, na čo klásť dôraz. Nejde o osobu volajúceho. Tá je nepodstatná. Tá musí byť niekde v úzadí. Dôležité je, aby ten hlas zaznel, aby toto volanie ľudia počuli a symbolicky povedané vyrovnali cestu, po ktorej prichádza Pán k svojmu ľudu. Čiže dovoľte mi zhrnúť jednou vetou to, čo som doteraz povedal. Ján je tu preto, aby druhí spoznali, kto je Ježiš Kristus. Ešte raz. Ján je tu preto. A celá tá Jánova odpoveď smeruje k jednému jedinému záveru. Ján je tu preto, aby druhí ľudia spoznali, kto je Ježiš Kristus. A keď druhí ľudia majú spoznať, kto je Ježiš Kristus, tak tá osoba Jána Krstiteľa musí ísť do úzadia. Nesmie prevážiť veľkosť toho proroka Jána Krstiteľa. Nesmie zatieniť on tým, čo robí Ježiša Krista. Ján je tu preto, aby druhí spoznali, kto je Ježiš Kristus. Aby poukazoval na neho. Ján je tu preto, aby poukazoval na Ježiša Krista. A to je všetko.
A tak z toho vyplývajú niektoré pre mňa ešte dôležité body. Ešte raz zdôrazním. Jan nevyzdvihuje svoju osobu, nestavia sa do popredia, aj keby mal právo stotožniť sa s Eliášom, prorokom, Mojžišom, on to neurobí. Hoci by si zaslúžil pomenovanie Eliáš, pretože náplňa jeho poslanie a potvrdzuje to aj Kristus, zaslúžil by si pomenovanie prorok, pretože Pán Boh ho vyvolil, aby oznamoval ľudu príchod Mesiáša, on povie, ja to nie som. On ide dole, on sa upozadí a chce byť len hlasom, ktorý bude poukazovať na vôdzovka toho, ktorý je mocnejší ako on. To je jeho poslanie. Nič viac, nič menej. A tak mi dovolte urobiť teraz takú aplikáciu. Možno, že nebudete všetci so mnou súhlasiť. Ale na základe toho, čo som doteraz ako čítal a čo som povedal, si dovolím urobiť takú aplikáciu, to premostenie toho krstiteľského hnutia s adventistickým hnutím. Ak sme už prijali stotožnenie hnutia adventistov s hnutím Jana Krstiteľa, potom, a teraz sa odvolávam na to prvé, čo Ján povie, ja nie som Mesiáš, tak potom by nebolo zlé povedať, že ani my nie sme záchrancovia sveta. Že nie sme jeho spasiteľmi. Bolo by dobre povedať, podobne ako Ján Krstiteľ, ak niekedy možno také myšlienky máme a myslíme si, preceňujeme to, kto sme, tak by sme niekedy si mohli prečítať tento text a povedať, nie, my nie sme Mesiáši. My nie sme Mesiášovia. My tu nie sme na to, aby sme zachraňovali svet. Druhá postava, Eliáš. Eliáš mal oznámiť čas konca. A to je poslanie veľmi podobné nášmu. Naše korene v tom adventnom hnutí okolo toho roku 1844, alebo predtým sa začína formovať, vlastne malo vo svojej vízii, alebo vznikalo ako hnutie, ktoré stanovilo čas dátumu Kristovho príchodu. A prežili sme veľké sklamanie. Naši priekopníci prežili veľké sklamanie. Eliáš mal oznámiť čas konca. A z času na čas aj my sme niekedy v tom pokušení ten čas konca oznamovať. Ale táto pasáž ma učí, že aj toto poslanie by sme mali vykonávať s obrovskou pokorou. Jan nechcel, aby sa pozornosť sústredila na neho. Všimnite si. On nerozvíja tú myšlienku Eliáša, on sa nestotožní s tou ich predstavou Eliáša, ktorý má oznámiť čas konca. Keby povedal, ja som Eliáš, ostatní by sa ho pýtali, aha, tak nám teraz povedz, kedy sa to stane. A Ján chce zabrániť tým špekuláciám, tej celej agende okolo toho, čo sa naviazala v myslení, v tradícii ľudí na Eliáša. A preto radšej povie, ja nie som Eliáš. Znovu opakujem, ja nechcel, aby sa pozornosť sústredila na neho, na jeho výpočty, aby ľudia vytvárali nejaké chronologické tabuľky tých záverečných udalostí a sústredili svoju pozornosť na to. A Ján dokonca musel korigovať niektoré svoje predstavy o čase, o poslaní Ježiša Krista. Aj on bol sklamaný s tým, že veci sa neodohrávali tak rýchlo, ako si ich Ján predstavoval. Keď bol vo väzení, spomeňte si na tú biblickú pasáž. Ján zapochybuje o tom, či je Ježiš Mesiáš. Si to ty, alebo máme čakať iného? Pretože Ježiš nekonal, Ježiš nereagoval tak, ako si to Ján Krstiteľ predstavoval. A potom čo Ján ako prorok? A zase tu sme doma. Nazývame sa prorockým hnutím. Veríme, že sme mali medzi sebou proroka. Ja tomu verím. Upriamujeme nám svoju pozornosť, citujeme ho. Jánov príbeh ale ukazuje,
že naša pozornosť nemá byť sústredená výhradne na proroka. Ani na prorocké poslanie a výpočty, ale na Pána, ktorý prichádza k svojmu ľudu. To je skutočná identita Jána Krstiteľa. Ján hovorí, neupriamujte pozornosť na mňa. Ja nie som ten najdôležitejší. Upriamte pozornosť na toho, ktorý má prísť. A to druhé, tá druhá dôležitá myšlienka, Jánova identita je spojená s osobou Ježiša Krista. To je druhá kľúčová téza z toho textu. My to poznáme najlepšie z Jánových odpovedí. Keď sa spýtajú Jána, kto si, tak Ján vždycky povie, nie som Mesiáš, a všimnite sa, ako sa v jeho odpovedi objaví slovo Kristus, Mesiáš. On povie, urovnávajte cestu Pánovi vo svojej odpovedi a tam je Pán. Tam je Kristus. Potom odpovie, uprostred vás stojí ten, koho nepoznáte. Kto je ten, koho nepoznajú? No predsa Ježiš Kristus. Potom ďalej hovorí, on prichádza za mnou. Kto je ten on? Ježiš Kristus. Takže vždy, keď sa ho spýtajú Jána Krstiteľa na to, kto je, tak on 4-krát za sebou spomenie v odpovedi Ježiša Krista. Ani raz nespomenie, kto je, nedá im tú priamu odpoveď, kto je on. Povie, ja nie som Mesiáš, ja nie som Eliáš, ja nie som prorok, ja nie som nič. Vy sa sústrete na Ježiša Krista. Sústrete sa na toho, kto je pravý Mesiáš, kto je ten Pán, ktorému treba urovnávať cestu. Sústrete sa na to, aby ste spoznali toho, koho nepoznáte. Predstavte si, on toto povie farizeom, ktorí sú jedni z najmúdrejších, najvzdelanejších, biblicky zakotvených učencov svojej doby. On povie, vy ho nepoznáte. A potom povie, on prichádza za mnou. On. Vždy, keď mu položia otázku, kto si, tak sa odvolá na Ježiša Krista. Jeho odpoveď obsahuje zmienku o Ježišovi. Jánova identita je úzko prepojená s Ježišom Kristom. Inak to nemôže byť. Tak mohol by som tu skončiť. Ale chcem ešte pár minút venovať ďalšiemu zaujímavému miestu v Jánovom evanjeliu vo 8. kapitole. Totiž otázku, kto si, nedostal len Ján Krstiteľ. Tú otázku dostáva v 25. verši, pozrite si to spolu so mnou, 8. kapitola, 25. verš. Tú otázku dostáva aj samotný Ježiš. Ján 8.25. Povedali mu teda Ježišovi, ktože si ty, všimnite si, znovu, Jána Krstiteľa a Ježiša oslovujú tou istou otázkou. Kto si ty? A mňa zaujíma, ako odpovie Ježiš. Pozrite sa, ako odpovedá Ježiš. Som to, Ježiš im odpovedal, som to, čo vám od počiatku aj hovorím. Som to, čo vám od počiatku aj hovorím. Ježiš je ďalší zvláštny človek na scéne, ktorého si Židia nevedia zaradiť. A tak Ježiš hovorí, odpoveď na to, kto som, si musíte nájsť v mojich vlastných slovách. Premýšľajte nad tým, čo som vám za ten čas, čo som medzi vami hovoril. Spomeňte si na to. My to nemáme nahraté. Nemáme to nahrané, čo Ježiš povedal tým ľuďom, ktorí sa ho pýtajú. Ale máme evanjelium. A tak, keď si za počiatok, ktorý spomína Ježiš, dám prvú kapitolu, keď otočím len na prvú kapitolu Jánovho evanjelia, tak vám nájdem množstvo charakteristík, ktoré sa týkajú Ježiša Krista. Poďte so mnou do prvého verša, druhého, tretieho, štvrtého. V prvej kapitole, len prvú kapitolu si zoberiem. Ja som to, povie Kristus, čo vám od začiatku o sebe hovorím. Čo tam Kristus hovorí, alebo čo sa hovorí o Kristovi, je slovo. Logos, skrze ktorého všetko to, čo okolo seba vidíme, bolo stvorené. Verš 2.
ten, skrze ktorého bolo všetko stvorené. Verš 4. Ten, skrze ktorého máme život. Verš 5. Kristus je svetlo. Verš 17. Kristus je ten, skrze ktorého prišla milosť a pravda. 18. verš. Ježiš je jednorodený Boží syn, ktorý priniesol známosť o svojom otcovi. Verš 29. Baránok Boží. Verš 33. Ten, ktorý krstí Duchom Svätým. Verš 41. Mesiáš. Verš 45. Ten, o ktorom písal Mojžiš prorok. Verš 49. Syn Boží a kráľ izraelský. Verš 51. Syn človeka. Jedna kapitola. 10? Neviem, 10 charakteristík. Kto je Kristus? Chcete vedieť? Ježiš im hovorí, chcete vedieť, kto som? 10 krát. 10 charakteristík. A tak, ak je krstiteľová identita odvodená od Ježiša, od koho je odvodená identita Ježiša Krista? Tak ako Ján nemôže hovoriť, keď sa ho spýtajú, kto si, nemôže nehovoriť o Kristovi. A on okamžite upriamuje svoju pozornosť nie na svoje poslanie, na to, že je Eliáš, že je prorok, ale okamžite upriamuje pozornosť ľudí na Ježiša Krista, tak Ježiš Kristus, keď sa ho spýtajú, kto je, nemôže nehovoriť o svojom otcovi. Mám nádherný text, vám prečítam zo 14. kapitoly Jánovho Evanjelia 10. verš. Či neveríš, že ja som v otcovi a otec je vo mne? Keď sa spýtajú Ježiša Krista na to, kto je, nemôže nespomenúť svojho otca. Ježiš je tým, čím je, len vo vzťahu k svojmu otcovi. A tak urobím záver toho celého. Ján Krstiteľ, keď sa ho spýtajú, kto si, povie, ja som v Kristovi. Ja som naviazaný na Krista. Zmyslom môjho života je Kristus. A keď sa Krista spýtajú, kto si ty, tak povie, ja som v Bohu. Ja nie som nič, ak nie som spojený so svojím otcom. A tak znovu sa dostávam k tej otázke identity. Na generálnej konferencii sa teraz zaviedol akoby taký nový bod programu. Vždycky, keď tam prídeme, tak jeden z vybraných rečníkov má 10 minút na to, aby hovoril o svojej adventistickej identite. Keď chodím po zboroch, stretávam sa s ľuďmi, tak počujem, ako cirkev prežívame krízu našej adventistickej identity. Je to pravda? Neviem. Možno áno, možno nie, neviem. Neviem, ako to prežívate vy vo svojom osobnom živote. Pravdepodobne áno. Ale toto je moja odpoveď. Tu som našiel odpoveď v Jánovom evanjeliu v 1. kapitole, ak sme stotožnení s hnutím Jána Krstiteľa a cítime sa, a ja sa cítim byť súčasťou vlastne, a chcem byť súčasťou toho hnutia, ktoré je tu preto, aby pripravilo ľudí na druhý príchod Ježiša Krista. Tak tá kľúčová otázka, kto si, kto vlastne ste vy, adventisti? To miesto mi dáva jasnú odpoveď. Ak nie sme zakotvení v Kristovi. Ak tým najdôležitejším pre nás nie je osoba Ježiša Krista. Ak sa nás to niekto spýta a naša prvá otázka na adventistickú identitu bude, čo jeme, čo pijeme, kto si? No, ja som ten, kto svätí sobotu. Ja som ten, kto nie je bravčové mäso. Ja som ten. Nie. Ján Krstiteľ sa nezaoberá tými vecami. Ján Krstiteľ ide na podstatu, na jadro veci. Ján Krstiteľ povie, ja som ten, pre ktorého v živote je najdôležitejší Kristus. A ja som tu na to, aby som naplňal Kristovo poslanie. A aby ľudia okolo mňa vedeli, kto je Ježiš Kristus. Preto som prišiel na tento svet. Preto som tu. Aby ľudia spoznali Ježiša Krista. Aby som ich pripravil na to, s čím prichádza na tento svet Ježiš Kristus. Farizei a levíti sa chceli dozvedieť, kto je ten divný človek, divný prorok, ktorý okolo seba zhromažďuje skupinu učeníkov, ktorý je divne oblečený, má divný jedálny lístok, ktorý káže
o nejakom prorokovi, o nejakom Mesiášovi, ktorý má prísť. A zvláštne je, že keď sa ho na to pýtajú, kto je, tak sa dozvedia viac o Kristovi, než o ňom samom. A ja si strašne prajem, aby keď takúto otázku položia ľudia mne, alebo vám, keď sa budú pýtať na to, kto si ako adventista, kto ste ako adventisti, ja si strašne prajem, aby sa ľudia viac dozvedeli o Ježišovi Kristovi, než o nás.